Slovenská republika, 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 Slovenská republika. Ujebáva nás. 2012. Vyjebaný trojsingel. Kano. Za mŕtvú formáciu. Slovenská republika, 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 Slovenská republika. Skazená republika, bez publika, piča vzniká, policajtov vysadnú výka, vytvorená retorika, klamene notorika, politika ako bomba týka, pada na zem postava volebného katolíka, aká vaša picha, ako žena zalové zdýcha. Je vám dobre, no tak skazená je ríša, ja som odchovanec, more Slovak a ne more plavec, na vrok sme v piči, ja som preto Španec. Vo svete kolízií dennodenných nadlakov, tak z oblakov bez rozpakov letí krdeľ tako nad krajinou našou Slovenskou. Je ten čas predekov z tých daňových unikov, vo volebnom období umývanie na doby, ojeby na city a pocity na úrovni ako dohody, na občanov podvody, platí veľké odvody z nevlastnenej vlastnej úrody. Na vaše dohady, poľady za peniazmi navdady, vytvorené sú reklamy, vyjebanci pozadí, kamu kere na hlavy, veľké ujmy na zdraví, za peniaze si svoj život popáli. Prečo? Veci vyjebané, veci vecné, pre Slováka je to bežné, kvôli tejto dobe klesne. Áno pane, presne, život Slováka po jeho vyjebanej krátkej ceste. V tejto dobe napodobne problémy si nadobudnem, v republike policajnej čakajú odpočutie, aké je to, konfidenti ako hnutie, zbaviť sa ich je pre nás veľmi nutné.